Chceli ste si už niekedy postaviť svojho vlastného Iron Golema, ktorý by vás chránil pred rôznymi mobami? No tak ja vám teda v tomto videu ukážem, ako si ho postaviť. Za mňa je to úplne jednoduché a je k tomu len jediný spôsob. No OK, a ja vám teraz vlastne poviem, čo všetko budete na to musieť potrebovať. A ako prvú vec, hneď na to budete musieť potrebovať celkom dosť veľký priestor okolo seba. Pretože inak, keď ho nebudete mať, tak Iron Golem sa tu nespawne. Teda ako poríte sa napríklad ako ja tu mám celkom takú rovinku a je tu celkom taký dobrý priestor. No a ďalej ale potrebujete na to vyťažiť 36 železnej rudy. Čiže proste potrebujete tiež železo, ktoré potom vypečete v peci. Získate potom 36 železných ingotov z tej pece. No a vlastne tie železné ingoty potom dáte do crafting table a vlastne v tom crafting table si vykraftíte kocku tak, že ich dáte proste do tvary kocky, čiže zaplníte všetky polička tými železnými ingotami. No vlastne potom takto získate železné kocky potom tak a vlastne Iron Golem sa postaví jednoducho. Čiže takto, dáte si takto dve kocky na seba a potom takto jednu takto a druhú z druhej strany. A ešte na to potrebujete samozrejme aj tekvicu. To urobíte tak, že nájdete tekvicu a tekvicu si potom vyrežete nožničkami. Keď ju nemáte, tak si ju môžete vypesťovať semienkami tekvice. Potom tekvicu dáte takto navrch a voilà, Iron Golem je na svete. Za mňa to úplne jednoduchý spôsob a dokáže to každý. No a ja vám teraz trošku zopakujem, keby ste náhodou zabudli. Takže budete najprv potrebovať naťažiť 36 železnej rúdi. Potom tú ruď vypalíte v peci. A teda získate 36 železných ingotov. Tie ingoty potom dáte do crafting table a v tom crafting table dáte do tvare kocky a vznikne vám blok železa. Ten blok železa vlastne potom poskladáte na seba, ako ste videli v tomto videu. A potom potrebujete ešte nájsť tekvicu, ktorú potom vystrihnete nožničkami. No a vlastne toto by vám malo fungovať a je to úplne jednoduchý spôsob a jediný. No a vlastne je to úplne jednoduché. Keď sa ti video páčilo, tak budem rád zanechať like a odber. Zajsť like, robím nové video z Minecraftu. No a tak teda, zatiaľ čau.